Prečo si prišiel do Krivého? Dobre, poviem ti to úplne bez okolkova na rovinu. Je vám jasné, že keď sa zoberú, musíme zapojiť Bohuša do biznisu? 300 eur mesačne. Oni by sa museli zobrať už zajtra, a to sa nedá. Ale všetko sa dá. Chcem nahrávku, ktorou vydieraš moju vnúčku. Čo za ňu chceš? Jednu službičku. Pokašľal si to. Vezmi cudzí. Hranica. V pondelok o 20.35 na Jojke.